cez bránu. Tu je relatívne veľké miesto, kde by sa mohlo dať stať. Tu je akurát septik, cez ktorý ten žeriav nemôže ísť, lebo ho preborí. Toto je tá garáž, ktorú potrebujeme presunúť. Tu je miesto, kam ju chceme presunúť. A eventuálne je prístup takto z druhej strany. Tu z boku sú dva stromčeky, ktoré by optimálne mohli prežiť. Ak by mal jeden umrieť, tak tento. A je to relatívne blízko pri tejto stavbe. Utiec by to nemalo, to sme konzultovali so statikom, ale aj tu je napríklad kolajnica rovno pri tej garáži. A taktiež tu, takže to bude treba asi opatrne zdvíhať.